V tomto videu som si pre vás pripravila recenziu séra od korejskej značky Tiam. Je to White B3 Source a je to serum s niacinamidom. Ja som sa k nemu tak krásne zladila. Keďže táto látka sa stala posledné roky veľmi populárnou, stále tá popularita sa drží, až možno stúpa, by som povedala, pretože séra s niacinamidom už môžeme vidieť aj v našich drogeriach. A tak som sa rozhodla, že ho zrecenzujem, ak by možno niekto hľadal nejaké dobré sérum teda s niacinamidom v korejskej kozmetike. Ale toto sérum pochádza z Južnej Koreji. Je to teda sérum, ktoré obsahuje 10% niacinamid a 2% arbutín. Malo by zosvetľovať pigmentové škvrny, minimalizovať veľkú sporu, zjemňovať také jemné vrásky, malo by zlepšovať textúru pleti, reguluje tvorbu kožného mazu a malo by zjednocovať tón pleti. Môžete ho používať ráno alebo večer po čistení a tonery, ak používate toner ešte pred krémom, teda výrobca odporúča naniesť 2-3 kvapky na tvár. A keď sa sérum strebe, pre zvýšenie účinku môžete na postihnuté miesta vlastne ešte ako keby navrstviť ten produkt. Nejaké veci, že s čím ho nekombinovať, alebo s čím ho naopak kombinovať. Určite nezabúdajte na používanie SPF-ka, akože to by ste mali používať bez ohľadu na to, či nejaké sérum používate alebo nie. A taktiež by som si dala pozor na to, pokiaľ používate nejaké druhé sérum a chcete ich používať hneď za sebou, aby to druhé sérum už neobsahovalo niacinamid. Pretože niacinamid je látka, ktorá je účinná už v koncentrácii 4-5%, čiže toto sérum sa dá považovať za silnejší. A pokiaľ už máte niacinamid možno v nejakom inom produkte a navrstvili by ste ich na seba, nemuselo by to vašej pokožke sedieť. Samozrejme, hovorím to iba ako také upozornenie, ak má niekto hrošiu kožu, tak možno znesie všetko, hej. To by som rovno aj tak premostila, že pre koho je určený, je vhodný pre všetky typy pleti, ale citlivá tam opatrne, pretože citlivé pleti nemusí sedieť tá vysoká koncentrácia toho niacinamidu. Má 40 ml a jeho cena je približne 16 eur. Kúpite ho na YesStyle, odkiaľ ho mám aj ja, ale už som ho videla aj na nejakých našich stránkach, napríklad na Glaskin.eu, čo je v podstate slovenský e-shop s korejskou kozmetikou. Poďme na zloženie. Takže najprv by sme si mohli povedať, že čo neobsahuje. Neobsahuje alkohol, parabény, surfaktanty, petrochemikálie, parfumáciu či esenciálne oleje, farbivá, triclosan a benzyl peroxide. Z aktívnych látok, ktoré obsahuje, je to teda spomínaný niacinamid, arbutín, obsahuje tiež kyselinu hyaluronovú, výťažok z koreňa sladkého drievka a allantoin. Tak v skratke by som rozobrala, že čo dané látky robia, takže niacinamid, on sa takže obecne považuje ako za nejakú látku, ktorá je v podstate vhodná nejak na akné. Pritom medzi jeho hlavné funkcie patrí to, že hydratuje, prejasňuje, upokojuje, chráni pleť pred UV žiarením, zjednocuje tón pokožky, reguluje tvorbu mazu, hojí akné a jazvy s ním spojené. Ale nepovažovala by som ho za ako taký primárny, že na akné. Keď sa niekto spýta, čo na akné, tak odporúčam skôr retinoidy a kyseliny a najmä kyselinu salicylovú. Niektorí dokonca hovoria, že je to anti-aging ingrediencia. No ako som už teda spomenula, štúdie ukázali, že účinný v 4-5%, čiže aj niacinamid je jedno z tých látok, kde nemusí znamenať, že čím viac, tým lepšie. Skrátka, už keď máte produkt, ktorý teda má 4-5% niacinamid, tak je to úplne v poriadku. No ten arbutín, ktorý sa tam nachádza v 2%, je to prírodná zložka, ktorá podporuje tzv. Depigmentáciu. Toto sérum obsahuje beta-arbutín. Ten je o niečo menej efektívny ako alfa-arbutín. Je aj menej stabilný, no je lacnejší. Znamená to, že je neúčinný, práve naopak zistilo sa, že tento beta-arbutín veľmi dobre funguje spolu s niacinamidom a spoločne tieto dve látky veľmi dobre bojujú teda proti zosvetleniu nejakých škvrn. Allantoin upokojuje, zjemňuje a chráni pokožku, taktiež urýchluje hojenie rán, no a kyselina hyaluronová, všetci dobre poznáme, veľmi dobrá hydratačná látka, ktorá je nášmu telu vlastná. Dostatok tejto látky v našej pokožke robí kožu takú vypnutú, plnšiu a zdravú. No, čo sa týka teda môjho názoru, toto sérum, keby som teda mala porovnať so sérum, dajme tomu od The Ordinary, keďže to je také prvé najznámejšie, ktoré zrazu otvorilo ľuďom oči, že existuje nejaký niacinamid, tak by som povedala, že to sérum
Je o niečo ľahšie, je stále gelové, ale je ľahšie. Avšak stále platí, že menej je viac. Pokiaľ by ste tohto nanašali neviem ako veľa, tak budete mať problém so vstrebávaním, môže vám potom to sérum už molkovať. Čiže naozaj stačí radšej menej, keď sa vám bude zdať, že je to málo pridať. Ja ho nanášam na navlhčenú pleť. A aktuálne ho používam asi 2-3 krát do týždňa a večer. Je to z toho dôvodu, že som ráno používala C-čko od Purito, ktoré má niacinamid, tak už som si ho zvykla používať večer. Iná som zvykla niacinamid si dávať ráno. Ešte som tak zabudla povedať, že nemá žiaden špecifický zápach. Ja veľmi nerada hovorím o nejakom účinku kozmetiky na moju pleť, pretože tým, že ja používam toho už veľa, tak svoju pleť udržujem v nejakej kondícii. Samozrejme, že tá pleť reaguje občas na nejaké hormonálne zmeny, na nejaké nevhodné kombinácie potravín pre mňa, kedy sa dajme tomu mi pory viacej upchávajú, kedy sa nejako viacej vyhádžem, ale vďaka tomu, že čo ja všetko používam, tak v podstate sa mi tieto veci alebo akné rýchlejšie a ľahšie hojí, nezostávajú mi po ňom dlhodobé fľaky. Mne je veľmi ťažko teraz povedať vám, že áno, vďaka tomuto produktu teraz neviem, čo sa deje na mojej pleti, pretože používam x iných aktívnych látok, ktoré sú tiež super a celý tento koktail toho, čo ja používam, má pre mňa nejaký zmysel. Čiže toto sérum používam skôr s takou vierou, že mi to robí dobre na pleť, sedí mi. Pre koho by som ja toto sérum odporúčala? Určite pre tých z vás, ktorí chcete sa zbaviť nejakých pigmentových škvrn a fľakov. Pokiaľ vás možno k tomu trápia nejaké, ja neviem, uhry, masná pokožka, ten nejednotný tón pleti, tak si myslím, že toto je namiešané práve tak, aby to bojovalo s týmito problémami. A taktiež, pokiaľ používate nejaké sérum s vitamínom C s tým účelom, aby vám urobil nejakú depigmentáciu, lebo nejaké štúdie ukázali, že C-čka sú to schopné, tak práve možno by som používala toto, pretože tú funkciu zastáva ten arbutín, on je v podstate antioxidant, čiže dajme tomu, pokiaľ nechcete používať vôbec žiadne C-čko a chcete mať iba jedno sérum ráno, dajme tomu, tak v podstate môžete používať toto. A napríklad to sérum od The Ordinary obsahuje zinok, ktorý môže pokožku trošku vysušovať a zinok je celkovo veľmi dobre orientovaný ako látka, ktorá podporuje hojenie akné alebo bojuje celkovo proti vzniku akné. Čiže ak zase hľadáte niečo možno na to akné a reguláciu tej mazotvorby a tie iné veci, ktoré robí niacinami, tak by som išla možno skôr do toho séra od The Ordinary. Pokiaľ vám konzistencia séra od The Ordinary nesedí, tak by som potom vyskúšala od Geek & Gorgeous B-Bomb, čo je vlastne teda tiež 10% niacinamid, ktorý obsahuje ešte taký ten zinc PCA, čo je myslím, že nejaká hydratačnejšia forma ako keby zinku, čiže toto sérum by malo byť jemnejšie než to od The Ordinary a tiež ten B-Bomb je o niečo ľahšie. By som povedala, že možno konzistenciou je to veľmi podobné tomuto a je teda ľahší ako The Ordinary, lebo viem, že ten niacinamid od The Ordinary je taký ťažší, gelovejší. Proste pre tých z vás, ktorí chcete s niacinamidom si riešiť skôr akné, hľadajte tie séra, ktoré obsahujú tam nejaký zinok. Toto bude skvelé teda na hyperpigmentácie a na riešenie zosvetľovania rôznych fľakov, či už vzniknutých z akné, alebo teda z opaľovania sa. Takže toľko, dúfam, že som vám priniesla pohľad na možno nejaký produkt, ktorý ste nepoznali, alebo ste nad ním uvažovali a pomôže vám táto recenzia sa rozhodnúť, či do neho ísť alebo nie. Dajte mi vedieť, čo hovoríte celkovo na niacinamid, aké máte skúsenosti s touto ingredienciou. A ja sa budem tešiť na vás v ďalšom videu. Majte sa krásne.